tetovanie. Chcem sa ťa opýtať, odkedy si sa začal tetovať? Ahoj, od 13 rokov. A nebol problém, že nemáš 18? Nebol. Dobre, Už to bolo neskoro, už to nedáš dole. aké bolo tvoje prvé tetovanie? Pod hodinkami na žilách, to som mal mama napísané. A koľko stálo? Tak 40 eurá, to tu. OK, aké bolo tvoje najdrahšie tetovanie? Asi hlava. Ukážeš, prosím. No tak... ja mám celú. Straška? Za to, že toto celé? Dá, hej. Aha. Koľko to stalo? Dokopy asi 400, lebo to je ako jeden celok, vieš, to je také, že to bolo asi 400, no. A vedel by si zhodnotiť, koľko dokopy by stali tvoje tetovanie v celku? No vieš čo, ja som mal lepšie ceny, lebo som robil aj do termí, takže mal som to lepšie, ale reálne by to možno stalo takých 8 000, 9. Brutál. Tým, že to je fakt, že kokot veľa, hej. Jaj, To je veľa. brutálne, krásny si. Ďakujem. Dobre, ďakujeme ti krásne a vyzeráš skvelo. Ďakujem.